S ňou mám vždy chuť si ticho spievať, keď zvolkne čas, keď sa stmieva. S ňou mám vždy chuť zasvietiť a nezhasnúť. Dávam ti všetko, všetko, čo môžem. Dávam ti všetko. Možno mi príliš. Máš rád sneh? Áno. Máš rád psy? Áno. A máš rád snežné psy? Áno. Tak príď 10. a 11. februára do Tatranskej Lomnice na festival pre rodiny s deťmi Snežné psy. Zažiješ skvelú zábavu s Andrejom Byčanom, súťaže a dobrodružnú expedíciu od pólu k pólu, tanec so psom, 50 severských psov husky, malamut a samojed, jazdy na snežných záprahoch a lyžovačku pre celú rodinu. Nezabudni, každé dieťa, ktoré si so sebou donesie plyšového psíka, získa darček. Tak super. A viac info na www.vt.sk. Si kreatívny? Chceš, aby o tebe vedeli aj tí správni? Nie len si šuškali. Pošli svoj rádio spod do súťaže Rádio Šupa v spolupráci s mesačníkom Stratégie a vyhraj pre tvoj tým žúrku v hodnote 400 eur. Viac sa dozvieš na radiofunguje.sk. Jojka fandí filmom. Klikni kinosala.joj.sk a prečítaš si, že britská kráľovská rodina bude mať...